aj sme si dali akože party, ožrali sme sa a sme si to vykričali. Úplne sme si hovorili, že ja som ťa najviac nenávidel. Som povedal, že ja som si myslel, že ty si najzbytočnejší človek na svete. A on, že ja som ťa chcel furt zbiť, ale nevedel som prečo. Že nemal som dôvod. A ja som vlastne vymyslel, že celý ten track vlastne natočíme na scéne, odkiaľ bol Biggie Small, ako B.I.G. Jestli si myslíš, že se dá jako kreativní myšlení, smýšlení a nějaký vkus jako naučit. A plus naviac, vieš, som obrovského separa potetovaného v Maskačovom v Brooklyne obklopil černochmi. Raz som pozeral Jokera, že som si sledoval iba Kompars. Čo tam vlastne robia akoby tí ľudia, všetko. Gucci film, vieš, film o Gucci, tak to bolo to pre mňa, bol vizuálne porno. Teraz som dostal k narodeninám knižku, takhle hrubou, ktorá je o citrónoch. Čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Kdo to může říct. Dneska tady mám hosta ze Slovenska, je to Jakša. Já moc děkuju, že jsi dorazil. Čau. Já bych Jakšu nedokázal popsat sám, protože toho je tolik. Je to Fuck Them, Love Them, Running Club, teďko aktuálně influencer, dokončil vlastně Ironmana, takže už je v týmu Ironman, ale když bych to nechal na tobě, jak by ses ty dneska představil, Jakšo? To je ťažké, no. Akože... Ďakujem za pozvanie a ja som taký, že mám sa predstaviť, že vlastne čím by som sa predstavil ako prácou alebo toho, čomu sa venujem, tak je to strašne obsiahle. Dôležité je, že vlastne v podstate väčšinu života robím všetko, čo ma baví, takže a preskakujem z toho jak Super Mario. Že chvíľku ma baví sa venovať hudbe, chvíľku ma baví umeniu, chvíľku robím eventy, vyrábam handry, športujem do toho, to robím vlastne stále teraz súvisle. Takže som taký kreatívec, ktorý si robí, čo chce väčšinu života. Mně se líbí v jednom videu, to ve mne zarezonovalo. Že nie som kreatívec, ale špekulant. Že si špekulant. Áno, lebo slovo kreatívec je také romantizovanie špekulovania sa. Špekulovania, vieš. Takže furt špekulujeme, všetci vymýšľame, aby dobre bolo a ja som v tom intenzívny. To musím potvrdit, jakože jsi intenzivní natolik, že já bych se chtěl pobavit o tom nejčerstvějším teďko, než se podíváme do minulosti, a to je, že si dokončil toho Ironmana, vlastně prvního, který byl v Československu. Já jsem to sledoval u spousty mých kamarádů, co to hecovali, ale hlavně jsem teda jako byl zvědavý na tvůj výkon. Yep. A ten výkon byl teda fakt jako extrémní progres si v tom udělal. To áno, no. Takže som sa aj ja prekvapil. Popiš svoje pocity z dokončení takovýhle šílenosti. No, Česká republika mala tú česť organizovať historicky prvého Ironmana, čo je úplne veľká vec, samozrejme, akože nielen pre triatlonistov, ale celkovo pre český šport, by som povedal rovno aj pre československý. A dostal som toto pozvanie stať sa ambasádorom spoločne so Zdenom Chárom za Slovensko. V tom čase, keď som dostal túto ponuku, tak ja som práve rozmýšľal nad tým, že svojho prvého Ironmana alebo pretek pod značkou Ironman absolvujem v Španielsku, v Kaškaj, ale nakoniec prišla takáto ponuka, tak to sa neodmieta. Hlavne keď som vedel, že spoločne akože z Big Z tam máme reprezentovať Slovensko, ktorý nakoniec sa nemohol zúčastniť, on strašne dobre, vieš, kto je Zdeno Chára však. OK, aby som vedel, o kom rozprávame. Tak on dostal kvalifikáciu nakoniec na inakšieho Ironmana, ktorým sa môže kvalifikovať na Havaj, čo je veľmi podstatnejšie. Teraz to akože rozoberám viac pre tých ľudí, ktorí tomu viac rozumejú, ale v širšom súvisle bolo to v Hradci Králové, bolo to super a prekvapil som sa svojím výkonom, pretože necítil som sa úplne dobre. 2 dní predtým som spal asi 3-4 hodiny. Deň predtým úplne ťažké nohy, ťažké ruky, klasicky taký ten stres vnútorný, ktorý si myslíš, že nemáš ten stres, že to je v pohode. Ja som si hovoril, že ja nemám stres, že som úplne OK. Ale proste mne sa nechcelo výjsť 3 schody, keby deň predtým, vieš. Takže som vedel, tak som tušil, že to bude dobre. Pretože ja vždycky, keď idem akože zle nastavený do preteku, tak som taký obozretnejší, dávam si taký akože väčší fokus na to všetko. A takto sa mi podarilo vlastne zabehnúť maratón v Londýne, kedy som 10 hodín pred maratónom, že grcal 5 hodín. Že som sa z hotelového záchoda som sa nedostal a nakoniec som ten maratón zabehol akoby v mojom najlepšom čase. Takže... Jaký máš PR teďko na maratón? 3:44:44
Skvělý. A čaká ma o 4 týždne Berlín, ktorý je hladký, takže tam by to snad malo byť teda ešte lepšie. Takže... Já bych chtěl divákům dát kontext, jo. Ten Ironman, proč to tady takhle vyzdvihujeme, pro vaši představu, tak je to vlastně spojení 3 disciplín, plavání, kolo a běh. Já vlastně díky Jakšovi jsem se k tomuhle sportu jako dostal a přičichl jsem k tomu, pak jsem víc zakotvil u běhání, protože jsem zjistil, že já reálně neumím plavat. Já neumím plavat, já jsem se málem udusil v tom závodě na Slovensku, když jsem to zkoušel poprvé. No a to, co vlastně Jakša dokončil, tak je 1,9 kilometrů plavání. 1,5. 1,5? OK, pardon, špatná informace. Olympijský triatlon, je to 1,5 plavání, 40 km kolo a 10 km beh. OK, takže tam byly dvě disciplíny, protože vím, a half, áno. Tak half dával můj kamarád, OK, áno, OK. Okay. Takže ty si dával olympijský triatlon. Olympijský, áno, presne. To je vlastne vyšší ako ten, čo sme išli my spoločne, ten prvý šprint. Takže samozrejme pravidelné otázky ma bombardujú, že kedy absolvujem celý triatlon alebo kedy polovičný a všetkým hovorím, že nikdy. Akože určite príde čas, ale ono to nie je, že čím vyšší ten pretek je, tým je to vlastne v podstate ako keby lepšie, alebo niečo, vieš, že to je proste disciplína, keď niekto ide celý život olympijské, že sa sústreďuje čiste na olympijské vzdialenosti, tak proste to máš úplne iný druh tréningu a preskočiť na niečo vyššie, alebo úplne ten celý, to je zase úplne iný druh prípravy. To musí človek i tú skladbu tela ako trošku zmeniť a tak dále. Jasné, takže to je ako keby niekto povedal, že tak keď chodíš behávať 5, tak môžeš zabiehnúť aj maratón. A keď beháš 5, prečo nebeháš maratón? Vieš, to nemá zmysel. Alebo šprintery, vieš, podľa mňa Usain Bolt v živote neodbehol 10 kilometrov, vieš. Ale... si myslím teda. Napíšte do komentu. Napište do komentáře, jestli náhodou Usain Bolt nezaběhl maraton a za jaký čas. Nicméně, já jsem o tobě slyšel, že ty chceš maraton zaběhnout kvůli tomu, abys lidem ukázal, že OK, já jsem to dal a teď vám chci zpropagovat to, že ty dlouhý běhy nejsou zdraví. Což vlastně jsem si úplně říkal, ty to je dobrý, ale teď jsi mi vlastně řekl, že už máš další maraton vlastně v plánu, takže ti to chytlo, předpokládám. Vieš, čo nechytlo vôbec. Ja to pravidelne hovorím, veľa ľudí si mi vždycky hovorí, že ich výhovorka, že prečo nejdú so mnou behať, alebo že prečo nebehajú s nami, tak hovoria, že ale ja nesnášim beh. A ja všetkým hovorím, nikto nemá rád beh. Proste beh nemá rád nikto. Podľa mňa ani bežci, ktorí sú za to platení, to nemajú radi. Vieš, čo máme radi? To, keď dobeháš. Ten pocit, no. Ten pocit, ktorý vlastne vytvoríš. Ja to často akoby prirovnávam, akože keď to chcem už veľmi obrazne povedať, tak si vieš si predstaviť, že by ťa niekto 5 hodín mučil a dá ti na 10 minút pauzu, tak tvoje telo, v tvojom tele sa zrazu vytvorí také šťastie, že si vlastne že ty žiješ a že už ťa nikto nemučí. A to šťastie, ten pocit, ktorý sa v tebe vytvorí v tom tele, nevznikne nikdy ničím iným ako tým, keby ťa niekto nemučil naozaj tých 5 hodín. Nechcem teraz naozaj bežcov, ktorí sa tomu venujú celý život a ja sám propagujem behanie, ale nerad by som teda prirovnával k mučeniu. Ale je to tak, akoby, že naozaj je to tak dostať to telo a tú myseľ mimo komfortnú zónu, aby sa potom v tebe to šťastie, tá radosť a všetky tie endorfíny a dopamín v tebe objavil. Takže toto je číslo 1. Čo sa týka mojej propagácie longrunov, tak ja som zastanca toho, že hlavne hobíci, ja ja nejakým spôsobom nemám ako oslovovať profesionálnych športovcov. To sú ľudia, ktorí vedia, čo prečo robia, ale hobby športovci, tam je veľmi častý jav sa deje, že niekto začne nejak sa tomu venovať trošku a automaticky sa hneď zblázni a presne si povie, že už 2 mesíce behá 5, tak on chce vlastne ísť polmaratón a hneď chce ísť maratón. A to som bol ja. No, a to je ale, vieš, to je strašný prúser, akoby, pretože ty si extrémnym spôsobom opotrebuješ a ničíš telo, ktoré sa akože ťažko potom dáva dokopy, pretože príprava na taký polmaratón a maratón vyžaduje nie len proste sa akoby naštvať a chodiť behať, ale to vyžaduje strašne veľa. A každému hovorím, behajte longruny, pripravujte sa na maratón, ak teda na to máte dostatok času, prostriedkov a máte okolo seba aj tým ľudí. Lebo pretože naozaj to vyžaduje, ten beh je
ten beh je si myslím najrýchlejší spôsob, ako sa môžeš zraniť dlhodobo, vieš, že si ubližiť. A preto si hovorím, sme hobíci, chodíme do práce, niekto má deti, má rodinu, má intenzívne práci, venujte sa behu toľko, aby to bolo zdravé pre teba. To znamená, zabiehaj si 5 a zabiehaj si ju radšej 2-krát do týdne alebo 3-krát, ako sa proste premotivovať a jednou si zabiehnúť polmaratón. Polmaratón zabiehne úplne každý. Ale kto sa ešte vráti v ten týden napríklad zase k behu? Alebo možno o 2 týdny. Alebo tí ľudia začnú nenávidieť normálne ten beh. Vieš, oni sa akože prekonajú, dajú ten úsek, ale oni to nakoniec, v konečnom dôsledku si sprotivíš ten šport. Takže, a to je možno aj ten dôvod vlastne, prečo aj pri triatlone to mám tak, že vlastne ja idem tak postupne. Dal som 2-krát šprintovú vzdialenosť, vyskúšal som si to, navnímal som to, povedal som OK, môžem ísť vyššie, idem teraz olympijsky. Olympijsky by som najradšej teraz túto vzdialenosť išiel celý budúci rok a letos ešte ideme do Thajska, tak to by som tiež chcel dať. A na nejaký half by som sa chcel dostať až na nejaké 3 roky možno, vieš, kedy si to tak etablujem a všetko, že si proste ten pretek reálne aj užijem, moje telo pripravím na to, že si proste neublížim tým pretekom. Ja samozrejme, že by som zvládol nejakým spôsobom asi aj celý Ironman za x hodín a nejakým spôsobom by som to zvládol. Ale som veľmi presvedčený o tom, že by som možno prestal s tým športom úplne po tom preteku. Že by ti to odpálalo. No, a to je proste dôvod, aj prečo aj hovorím hobíkom, že nezbláznite sa z toho. Robte všetko akoby rozumne a rozumne easy 5. Ja som toto som veľmi akože často propagoval a dostal som možnosť vďaka mojej spolupráce s New Balanceom sa zúčastniť New Yorkského maratónu. A ja som si vtedy povedal, že jak sa k tomu mám vlastne postaviť, keď non-stop kritizujem akoby dlhé behy. A teraz mám túto možnosť ísť si zabehnúť akože maratón do môjho najobľúbenejšieho mesta. Tak som najprv chvíľku špekuloval nad tým, že ja tam pôjdem akoby demonštratívne odbehnúť 5 na registrácii na maratón. Čo si potom hovorím, že to je úplná blbosť, samozrejme. Protože spousta lidí by to chtělo běžet, ale vím, že to je extrémně lukrativní tam vůbec dostat, jako na New Yorkskej. Teraz aktuálne sme v takom píku alebo boome športovom, že vlastne skoro na každý pretek je ťažké sa dostať, hej, že je historicky najväčšie účasti, sú najrýchlejšie vypredané a podobne. Čo je úplne skvelé, ale celkovo maratón je úplne crazy. Na londýnsky sa mi zdá, že už teraz bolo hneď prihlásených, že 800,000 ľudí, akože ako podaných tých lotérií a podobne a nechcem strieľať moc s číslami, lebo ľudia určite sa tu nájdú, ktorí to budú vedieť úplne konkrétnejšie, ale len asi pre príklad 800,000 ľudí niekam sa chcú niečoho zúčastniť, ktorého sa budú môcť zúčastniť 50,000, vieš, že proste dostať sa tam je naozaj akoby fakt ťažké. No a k tomu New Yorku ja som sa vlastne postavil potom nakoniec tak, že som si hovoril, OK, mal som nejaké 2 mesiace do toho New Yorku, oslovil som nášho dvojnásobného účastníka olympijských hier v triatlone Ríška Vargu, že či by ma nepripravil na maratón. Že mám na to 2 týdny alebo 2 mesiace. Možno nejakých 10 týždňov som mal na to, z toho som mal klasicky asi 2 týždne bol chorý. To je vždycky tak vlastne hlavne, keď... Skvělý načasování. To vždycky ty si nabúraš imunitu. Vieš, tými prípravami, ktoré sú náročné, tak ty si nabúraš tú imunitu, takže ochorieš väčšinou. Takže som sa na to pripravil, dal som si to a povedal som, že ja keď chcem kritizovať long runy, tak ich musím absolvovať. Takže ja som to absolvoval, povedal som, že usvedčil som sa v tom, že som mal pravdu, že long runy sú naozaj akoby pre bežného človeka nezdravé, ale ak sa chceš venovať maratónom, napríklad minimálne na takej úrovni, na ktorej sa venujem ja, že mám nejakých 10 až 12 hodín tréningu do týždňa, mám regeneráciu, chodím 2-krát do týždňa na masáže, do sauny, vieš, že tomu sa fakt venujem, že 100% full-time job na tú prípravu, tak behaj long runy, asi v pohode, vieš, ja už som napríklad teraz, keď som odbehol londýnsky maratón, ja som bol ready, že možno na hotel by som si to vedel ešte odklusať. Čo je úplne super, hej. Teraz, keď som v Hradci Králové dobehol akože olympijský triatlon, tak som bol úplne v pohode. Povedal som, keby sme zajtra išli, môžem ísť sa rozplávať, že môžem ísť na tréning, že si dať úplne easy plavbu alebo niečo. A to je to podstatné, hej, že
dať si proste naozaj sa pripraviť na ten pretek, ktorý ideš rozumne a neabsolvovať ho iba ako taký challenge, že tak toto musím dať a v momente, keď to dáš, tak si to sprotivíš. Toto sa mi stalo akož s viacerými mojimi kamarátmi, ktorí proste išli v Tunak Pražský polmaratón a oni povedali, že už nechcú behať nikdy. Že on to dal, a ja vrajím, a čo, jak to bolo? Končím. To je vlastne hrozne smutný, mám problémy s kolenem, mám problémy s bedrovými klbami a podobne. A ja vrajím, že vieš o tom, že som ti to hovoril, že presne toto, že čo sa stane, som ti hovoril dopredu. Ale každý si to asi musí vyskúšať na vlastnej koži. Rovnako ako aj ty vlastne tiež si do toho skočil akože hupnú. Ja by som ti samozrejme neprijal absolútne žiadne zranenie, lebo tvoje telo je zvyknuté nielen na otrasy, ale na... Ja som trošku iný ako ukazateľ Ty si hobíka, úplne druhý, ale vieš si predstaviť proste nejaký tvoj ďalší kamoš, ktorý nikdy vlastne možno neskejtoval, ale povedal si, že David beha, idú s ním aj ja behať a pripravím sa aj na ten polmaratón. A ako sa on cíti po tom polmaratóne? Ale to sa teďko stalo. No. My sme dávali půlmaratón v Karlových Varech a běžel se mnou Štěpán Folkman, který už trošku vypadl ze skateu. Jo. A ten byl vyřízený, Třeba 14 dní, jako by ho bolela noha. A ty, jak jsi mluvil vlastně o tom, že jakmile doběhneš, tak vlastně, že my běháme kvůli tomu, že máš ten pocit štěstí, jakmile doběhneš, že to tělo si konečně už jako vydechne po tom mučení, jak jsi nazval. Ale já se přiznám, když jsem doběhl ten maraton, já jsem byl tak za hranou, že moje štěstí doběhlo až třeba den potom. Že až potom si se radoval. Já jsem říkal, já v životě maraton nechci běžet. A přesně se stalo to, co se... Že se mi zprotivil běh normálně v tu chvíli, jo. Ale naštěstí jako druhý den mě to jako opadlo a říkám si, tak co, kdy bude další. Lebo ty máš dobrý mindset, vieš, ty si ambiciózny človek, ktorý proste tu sa dáva sám automaticky alebo takto, ty vyhľadávaš, osobne si myslím, vyhľadávaš situácie, kde sa môžeš dať mimo komfortnú zónu a kde sa vieš challengeovať. Ale ja si myslím, že viac ako polovica ľudí, ktorí toto budú sledovať a počúvať, tak si myslím, že nemajú takýto mindset, že vlastne sa radi dávajú mimo komfortnú zónu. Ja som celý život sa dávam mimo komfortnú zónu. Všetko, čo si hovorím, že sakra, tak toto je prúser, toto bude ťažké a toto sa nebude dať spraviť, tak vrajím, OK, let's go. Přesně opak, než by vlastně jako normálně bychom přemýšleli, že uděláme. Ano. No, takže jaký dáme tipy teď, když bychom nějak uzavřeli vlastně ten náš tak behajte běhací easy. projekt. Alebo si behajte ako chcete, ale nesťažujte sa na bolesti, ktoré si spôsobíte tým, že sa zbláznite z niečoho. Tak asi já bych ti klidně udělal jako promo na tvoje pravidelný running cluby, že jo? Ty si tady vytvořil super věc, že já jsem 2x nebo 3x byl tady v Praze. Vlastně koncept, že běžíte 5 kilometrů, běžíte easy s lidma, co to mají rádi, jsou to přesně hobíci, netrhají tam žádný rekordy, ale vlastně se k tomu běhání takhle krásně dostanete. A přijde mi to jako super, že málo kdo se třeba dokope sám, že by šel se z baráku jen tak obíhat prostě blok, tak většinou je to i na hezkých místech. Preto to vlastne v podstate vzniklo, aby sme pomohli akoby rozhýbať ľudí, ktorí si myslia absolútne, že nie sú bežci. Všetci sme v podstate bežci nejakým spôsobom, lebo proste teda pokiaľ ťa neobmedzuje telesné postihnutie alebo niečo, tak tento running club celý vznikol vlastne, že tam v našom hlavnom running clube je beh až na druhom a ďalšom mieste. Hej. Na našom prvom mieste je to socializovanie sa, to komunitné stretnutie, to, že sa tam zoznámiš s ľuďmi, ktorí vlastne možno majú podobný mindset ako ty, že proste sa rozhodli, že oni by vlastne chceli niečo robiť, že pre nich vlastne zoznámiť sa s niekým novým človekom alebo proste sa hýbať je zaujímavejšie ako ho hľadať napríklad v baru. Hej, takže preto si myslím, že aj je tam taká dobrá atmosféra, pretože tam prichádzajú ľudia veľmi s podobným mindsetom, aj keď sa akoby nepoznajú. Teraz už Tunak Praha je úplne, na to je úplne geniálny príklad, pretože teraz som tam bol v útorok si zabehať a tam tí lidi, normálne oni sa prekrikujú, to je normálne hukot, my bežíme a oni všetci medzi sebou kecajú. A to som si až hovoril, ty kokos, že toto je normálne hukot, že tam hučia. My keď v Bratislave bežíme niečo, tak je to akože sa konverzuje, ale je to, no Praha je geniálna v tomto. Ale aj ten pace bol úplne, Tunak bol fakt pace, že je to pomalý beh, hodne sa asi zoznamuješ, socializuješ sa a je to celé veľmi príjemné. Začína to rozcvičkou, končí to stretchingom, je to presne perfektné. A veľká časť ľudí ešte nakoniec ide si sadnúť na drink. Alebo na drink, na pivo, alebo na limonádu, alebo na juice. Doplniť ty jonťáky, doplniť do good locku, presne. Do good locku na juicy. Yes. Kolik těch měst už vlastně máš v tuhletu chvíli pod palcem? Vieš čo,
Pravidelne, nepravidelné, máme už asi do 40 miest približne. To bolo, že teraz zase napríklad na podzim si myslím, že zase určite prebehne nejaké útery, kedy zabehne v ten deň asi 30 miest dokopy, alebo nice. 20. Ten podzim je vždycky taký silnejší, leto je, vieš, to je proste náročnejšie, keď je vonka 35 stupňov, nikoho nepresvedčíš moc, aby išli behať, ale stále nám tam beha naozaj veľa ľudí. Ale je to tak asi do 40 ľudí, či do 40 miest, s tým, že sme v dosť veľa krajinách. Hej? Že máme naozaj veľký bežecký klub v Kopenhagenu. Tam máme na WhatsAppovej skupine dokonca asi 150 ľudí. A ja som si najprv myslel, že to musí byť nejaký spam, že čo to má byť. A mne to potom vysvetloval ten ambasádor akoby z toho Kopenhagenu, že počúvam, ale tu všetci behajú v Kopenhagenu, že to je úplná kultúra proste. Tu každá kavárna má pravidelné 3-4 behy do týždňa, že skoro každá kavárna. A každý člen, čo je u nás v Hlavné running clubu, tak sú ešte v 4 ďalších kluboch, lebo oni chcú byť aj v úteri, oni chodia v sobotu ráno, niektorí chodí pomalší beh a podobne. Takže Kopenhagen máme super klub, máme v Lyonu, teraz ve Francii sa nám vzniká, v Paríži máme, vo Vídni máme to viac. Čo ste worldwide už. No. Chvíľku sme mali aj v Nový Zéland, ale ten sa mi dlhšie neozval. Na to vidíš, sa musím prezistiť. To musíš dát dokupy, ten na druhé straně planety už budete mít fakt celou planetu pod palcem a bude běhat s tebou celý svět. To je dobrý. To je super, hej, toto je projekt, z kterého mám fakt radost. Yes. Já měla ještě jednu radu, tak ty jsi vlastně říkal o tom mít třeba trenéra nebo lidi, co se tomu věnují. Já jsem teď začal běhat s Patrikem Weberem, to je jeden z našich nejlepších běžců tady v Čechách. Upravil mi techniku a normálně, jako když srovnáš, tak jsem běhal, nevím, když jsme se poznali a začal jsem běhat s tebou nebo tak a tak běhám teď, tak je to úplně jako něco jiného. A chci dát prostě maraton pod 3 hodiny jednou, no. Že přesně jakoby víc než maraton už dělat nikdy nechci, to je fakt jako max, ale chci zrychlovat jenom, no. Přijde mi to jako lepší strategie, takže pro někoho, kdo třeba běhá 5, zkuste si třeba ty závody udělat tak, že si zaběhnete právě tu 5 nebo 10 a nepřehánějte to, no. Je strašne veľa pretekov, ktoré sú proste 5-kové. Akoby 5-kové a 10-kové, 5 a 10 kilometrov sa beháva a si myslím, že tam si človek veľmi dobre vyskúša. Ja chápem, že to je možno aj taký akoby presne v hlave taký goal. Ten maratón má dobrý název, no. Proste maratón. Ale málo kto si uvedomuje, čo to vlastne stojí, ten maratón. Je to masakr, no. Takže tak, no. Tak. No co pro tebe dalšího? Teďko si dokončil Ironman, respektive olympijský triatlon. Jaký jsou tvoje ambice v tom endurance sportu jako takovém? Ambice myslím, že žiadne. Ja mám hlavne, moja ambice osobní, športová je proste byť stále aktívny, že si furt akoby dávať iba pred seba. Mne popravde naozaj, akoby niekto znie hoci ako romantický, tak ja to tak naozaj mám, že mne každý môj pretek je akoby v podstate pre mňa není úplne najpodstatnejší, pre mňa podstatná je tá príprava. Že ak sa na to pripravujem a náhodou by sa stalo, že deň pred pretekom alebo v deň preteku organizátor zruší pretek, ja som s tým úplne v pohode, lebo si hovorím, že mi to je jedno. Ja som sa na to pripravoval a to bol môj dôvod, že ja som nastavil celý môj program osobný, pracovný k tomu, aby som vedel proste sa na to pripravovať. To je pre mňa akoby môj závod. Vieš, že mať môj život nastavený, že šport je úplne plynulá súčasť toho, čo robím. Skvělý. Takže to ma baví, že mi to tak teraz vychádza. Dokončil som Ironmana na chvíľočku, zúčastnil som sa teda Ironmana a hneď, jak som dokončil, tak vo mne prišlo na chvíľočku také prázdne, vrejme, ok, co teď? Že na to som sa teraz pripravoval tak dlho, ale samozrejme už dávno mám ďalšie plány. Za 2 týždne sa zúčastňujem, alebo budúci týždeň, za 2 týždne sa zúčastňujem takého klubového triatlonu menšieho na Slovensku, kde si idem vyskúšať ultrašprint, čo je vlastne ešte kratšie ako to, čo sme išli, čo by mohlo sa javiť, že je to vlastne jednoduchšie, ale je to 3-krát náročnejšie, akoby, lebo ideš strašné bomby non-stop a ideme so všetkými a všetci sa tam bijú, že všetci bojujú, lebo tam sú fakt tie sekundy a ja ti to pozriem presnejšie, ale myslím, že to je... Ale já bych totiž strašně si to chtěl znova zkusit, nebo takhle, já bych chtěl dát ideálně to, co si dal teďko, ten olympijský triatlon. 14. septembra, no, to je čo, za 2 týždne. Takže, možná let's go, stihnout, takže si vítaný. Máš na to 16 dní? No, já se přiznám, jsem si zaplatil trenéra plavání. Jezdím na kole. Kolo miluju kolo, dokázal bych jezdit jako každý den. Já to plavání nenávidím. Okay. Já to nesnáším, já se tam dusím, mám těžké nohy, furt mi říká, že dělám vlastně úplně všechno špatně. A to je super, vieš, čo na to najlepšie?
všetci sme mali, samozrejme, tá voda ťa chce, ty máš pocit, že vlastne takto, mňa sa pár ľudí vždycky pýtalo, že či sa vrátim k tajskému boxu, či by som nedal nejaký meč, akože nejaký zápas a ja si vravím, že ja už bojujem iba s vodou. Vieš, že voda je môj super proste, lebo ten ti chce urobiť niečo podobné ako ten človek super akože v ringu, že ťa chce utopiť proste obrazne, takže, ale ja som napríklad aktuálne tak na tom, že plávanie je pre mňa číslo 1, akože ma najviac baví plávanie. Fakt jo? Lebo a bol som v tom, úplne som mal rovnako nastavenie ako ty, ale presne, ak som sa do toho, že som to strašne chcel nejak si osvojiť ten pohyb. Začal som nad tým začal som viac, okrem toho teda môj tréner je Ríško Varga, ktorý je že najrýchlejší plavec na svete, akoby medzi triatlonistami. To je, jeho prezývka je, že first from water. Že proste on vždycky z 1500 ľudí napríklad vypláva prvý, hej, triatlonu. To je proste crazy. Takže samozrejme aj tu závaží, že to plávanie mám o mnoho radšej, ale ide o to, že vlastne ja som, že sa zamýšľam na tou technikou. Ako ty teraz si zlepšuješ techniku behu a už zrazu na ten beh sa pozeráš trošku úplne inak, alebo ja to aspoň ja mám, že keď behávam a už začínam ma naozaj tlačiť na mňa únava, v tom momente sa začnem viac rozmýšľať, že vystrieť sa, musím ťahať si akoby presne na tú čepičku nahoru a začneš rozmýšľať na tú technikou a zrazu je to mnohem ľahšie a celý ten beh je ľahší. Áno, mňa Ríšo napríklad učí to, že mám trošku, že vlastne padám stále pri tom behu, hej, že máš vlastne, takto vlastne behávajú Senegalci, hej, že akoby, alebo profesionálni bežci, šprinteri, že vlastne padajú trošku. Takže, no a to je to pri tom plávaní. Moja lúpa na Instagrame je veľmi vtipná, tam už nevidíš holky akože vidíš holky v plavkách, ale majú plavecké čepice. Vieš, mňa non-stop vlastne na Instagrame sledujem plavcov, pozerám všelijaké videá, kde sa vysvetľuje technika plávania a podobne. A toto, keď si vlastne začneš makať na tej technike toho plávania a zrazu ti vyjde 3-4 záťahy ti vyjdú, tak ti to najednou presne príde tá radosť toho, že ty však ja vlastne umím plávať. A jenom už to musím viac ten začátek chápem. prostě překousnout, než prostě to tam začne. Áno. A každý jeden tréning mám tak, že mňa prvých tá rozplavba 300-400 metrov si hovorím, že si vymýšľam v hlave nejakú výhovorku, aby som to mohol ukončiť. A ten tréning, zatiaľ som to nikdy nespravil, ale ten štart ma nikdy nejak moc nebaví. Paradoxne prvýkrát v živote mi plávanie, že kompletne celé nevadilo ani začiatok, ani stred, ani koniec teraz v Hradci Králové na Ironmanovi, kedy proste mi to šlo úplne super a predbiehal som tam ľudí a už som vedel, že som dobre. Že keď som vylezol ako z vody a kúkol som si, že 28 minút, tak som si hovoril, že OK, tak leď na to kolo, lebo proste som si nahnal ten čas na tom plávaní. Top. Hele, já moc děkuji, že jsi mě vlastně k tomuhle přivedl, protože já jsem díky tomu jakoby fakt se tomu dostal blíž. A furt to tam mám v hlavě, takže budu tě určite otravovať. Ja som veľmi rád, že ťa to nejakým spôsobom zaujalo, že si prijal takúto ponuku, lebo je to out of comfort zone, brutálne. No totálne, ja som hlavne nevedel, do čeho jdu vôbec. Je to makačka a ďalšia vec, že máš vplyv na obrovské množstvo mladých ľudí a triatlon si zaslúži pozornosť. Akoby je to šport, ktorý naozaj, za mňa je to kráľovský šport, ty sa naozaj cítiš ako taký Ironman, keď spravíš tieto 3 disciplíny. Ty keď skočíš do vody, z vody vyskočíš na kolo a z kolo ubiehneš, tak potom sa jasné, že sa cítiš ako Ironman. Takže triatlon rozhodne si zaslúži viac pozornosti a aj vďaka tebe teda ho má teraz. Takže yes. Takže určitě, Jakšu, kromě dalších stovky aktivit, které u něj na Instagramu jsou, tak můžete sledovat hlavně kvůli tomu, abyste se namotivovali do sportu, běh, kolo, plavání, triatlon. A já vám slibuju, že já se prostě nějak naučím plavat a uvidíte mě taky jednou, že to taky někde urvu. Ja ťa týmto rovno aj pozývam na naše tréningy s Ríškom Vargou, myslím, že sa ti veľmi rád povenuje. Budu muset na Slovensko zase. Budu muset, no. Budeš musieť prísť za najlepším plavcom na svete. To nie je zase tak zlé. Tak jestli sleduješ, ale budeš mít co dělat. Hele. Ale já bych trošku se oddál. Jak vidíš, já miluju tohle téma, takže bychom se tady mohli zaseknout další 2 hodiny. Nicméně, já bych se chtěl posunout úplně zpátky na to, kdy já jsem tě začal vnímat, protože ty těch projektů máš za sebou fakt jako spoustu a jsou obdivuhodný. Nicméně, já jsem tě začal vnímat v době, kdy se v Bratislavě otevřel Queens, což máš ty na svědomí. V Žiline to bol na Slovensku, no. Queen sa otevřel. Jo, v Žiline, OK. V Bratislave sme ho nikdy na to, ale áno. OK, sorry.
Tak to už je dosť dlho. To už je hodně myslel, dlouho. že si mladší. Jak se to vezme? No já jsem tě nejvíc začal vnímat skrz Haha Crew, vlastně skrz jejich hudbu a pak vlastně celá ta kultura mě prostě vždycky bavila. Byla to taková ta doba, kdy všichni hrotili, jaký mají tenisky a Supreme jelo a tohleto, tak to je přesně ta doba, kdy jako jsem zjistil, kdo seš. Tak jak vzpomínáš na tuhletu dobu? No, keby som sa spomínal, že úplne na ten začiatok toho, jak som vlastne otváral Queens, tak to bolo vlastne obdobie, kedy som vlastne otváral jeden úplne z prvých hiphopových obchodov na Slovensku, čo vlastne v tom čase, keď sa ma niekto spýtal, že teda a čo bude akože v tom hiphopovom obchode sa robiť, že čo ideš tam predávať široké kalhoty a CDčka a ja no, že hej, a to pre všetkých bolo akože mimozemšťan, vieš. Takže toto už tam vznikala presne moja cesta akoby toho, že idem robiť tvrdohlavo niečo, čo si proste vymyslíš a nedáva to akoby moc všeobecne zmysel. Teraz, keď to niekomu povieš, tak každý, že jasné, však vieš, už tá kultúra je úplne niekde inde, ale kedysi to nebola... Nebol to mainstream zdaleka. Áno, to šlo úplne mimo. No, takže to bola super doba, bolo to perfektné, nemal som peniaze vlastne v podstate na nič, ako na 2 mesiace zaplatenia podobnej miestnosti, o akej teraz sedíme. Tovar som si v podstate požičiaval na komis, takže čo som predal, z toho som dával vlastne akoby som vyplácal furt nejaký dlh svoj toho, jak som vlastne prichádzal k tovaru a pre tovar som cestoval autobusom a nosil som to v takých modrých vreciach igelitových a teraz si predstav tie široké džíny, ťažké kalhoty, hej, a keď som ich niesol, že 50 kusov v tých modrých tento autobusom, hej. Takže bolo to také akože samozrejme veľmi náročné obdobie, všetko sme skúšali, ale vravil som si, keď nie teraz, proste čo by som mohol stratiť, okrem toho, že si spravím nejaký menší dlh, ktorý, keď sa rozhodnem odísť brigádovať, ja neviem, do Londýna, tak to nejak zvládnem. Takže to bolo pekné obdobie, samozrejme aj naivné, bolo to začiatok podnikania, musel som sa naučiť vlastne rozdiely, čo je DPHčka, čo je vlastně vůbec daň z príjmu. To byl takový první tvůj jako biznis, kdy si přičichnul prostě k podnikání? Asi, jako akože taký oficiálne, áno, to bolo, ja som mal 18 rokov a spravil som a založil som si živnosť. Rozbiehali sme tento biznis s kamarátom, ktorý bol o 2 roky starší, takže on si mohol skôr zobrať akoby živnosť, vďaka tomu sme mohli už podnikať. Ale ja som bol v biznise, v nejakom takomto hastlení som bol úplne od mala. Moja babka s maminou chodila po všetkých jarmokoch a predávala rôzne na poutích, akože všetko. Hračky, medovníky, perníky, máš to špekulování v krvi. Balóniky. Ja som mal svoj biznis presne, že mi spravili malý stolek a dali mi tam, znáš tú mačku vo vreci, ťahačku. Takovou tu, že si proste dáš mi 5 korún a môžeš si vybrať obálku a niečo tam nájdeš, vieš. Jo. Takže to som robil asi, keď som mal podľa mňa 8 rokov, vieš. Takže, a z toho napríklad, že čo som predal, tak som z tých peňazí, z tej dennej tržby som musel vrátiť babke toľko, čo mi vlastne požičala na to, aby som to naplnil, tie sáčky. A potom sa ma spýtala z tých peňazí, že čo mi ostali, že či chcem v tom pokračovať a či si chcem akože investovať akoby, že nákup na tých hračiek do tých ďalších sáčkov, vieš. Takže to vznikalo, že úplne od mala. Že nejaké takéto haslenie. No takže toto boli nejaké tie začiatky toho Queensu, dobre sme sa premostili. No to je dobrý, tak aspoň vidíte, že prostě hasl od malička, no? Áno, hej, takže v Žiline som otvoril vlastne vtedy, v tom čase s kamarátom sme otvorili Queens, potom som ho šiel otvoriť do Košic. Tam mimochodom začala tá paralela s chalanmi z Hákru, lebo chalani v tom čase chodili na základnú školu asi snad do nejakej 6. triedy, alebo neviem do ktorej. Cože? A oni vždycky po škole chodili tam ku mne akože do toho Queensu feliť s mojím akože tým parťákom, ktorý tam aj predával a ktorý sme mali obchod. Takže ja som si z neho väčšine robil srandu vždycky, lebo vždycky sme si volali, lebo ja som bol v Žiline, on v Košiciach a ja mu hovorím, že no čo, a našiel si tam už nejakú frajerku akoby v Košiciach, vieš, že si tam nový, máš tam, vieš, si frajer, máš tam obchod, vieš, že chodia tam zatiaľ mladí ľudia a on, že ne, že žiadnu frajerku som si nenašiel, ale mám tu takých 4-5 chalanov, čo chodia, že každý boží deň po škole a sú tu celý deň so mnou, že normálne, že rodiče, oni už mali, on mal akože už číslo na rodičov od chalanov a rodičia na obchod a oni vždycky volali, je tam Dalibor,
je tam ten Samuel, vieš, alebo niečo, takže... Takže samej Dalib a Takže ja som chalanov takto poznal, že cez to, že vlastne chodívali tam k nám do toho Queensu. Bylo to už v době, kdy jako začínal nějak rapovat v té 6. třídě? Vieš, ja som ich vtedy iba vedel o tom, že k nám chodia do toho obchodu a že tam proste trávili veľa času, ale ja som vôbec nevedel, že nejak čo robia. Ale vlastne vtedy, keď vznikol prvýkrát Rap a moda, pesnička, tak ja som vtedy, v tom čase na nich sa spustil strašný hejt za to, že proste prišlo niečo úplne, že prečo reperi nemajú čo repovať o Givenchy a o handrách a oni proste boli priekopníci toho a spravili to ako prvý a v tom čase ja som im dal za to props na internete, lebo ja už som mal nejakú kredibilitu na hudobnej scéne, robil som v tom čase s mojou rečou, robil som rytmusovi, nejaké veci podobne. Akože už s Benem Christovou. Já jsem nedávno viděl klip Bomby. No. A najednou tam vidím tebe, jak sa tam jako otočil a říkám, ty to je jakša. No, ja som Benovi pomáhal vlastne etablovať ho do rapovej scény. Robil som mu chvíľku aj slovenského manažera a jeho vlastne prvé koncerty nejakým spôsobom po Superstar, tak som mu tam organizoval. A vlastne môj ale plán, dneska už sa to na to pozeráme trošku inak, že ten Ben Crystal je naozaj super hviezda etablovaná, ktorý vlastne môže robiť absolútne s hocikým. Ale v tom čase, keď som mu ja pomáhal dostávať ho do rapovej scény, tak to nebolo vôbec jednoduché, lebo my sa rozprávame o bývalom superstaristovi, ktorý vlastne ani nerapuje. Je to vlastne spevák, ktorý v tom čase sa akože aj prezentoval, že moc nevie spievať akoby nejakým spôsobom. Že on proste, že ho baví len robiť hudba. A ja som sa ho snažil dostať do naozaj core rapovej hudobnej scény, takže vlastne v tom klipe Bomby, okrem toho, že sa objavujem ja, tak sú tam aj chalani z mojej reči, ktorí boli v tom čase rozhodne najlepšia rapová kapela v Československu. A najednou sa objavili takáto rapová, úplne uznávaná rapová kapela sa objavila v klipu Superstaristu, hej. Takže to bolo veľmi kontroverzné. Čiže dostal kredit nejakým spôsobom. Dostal kredit práve. Následne na to hneď s H1 s Mikeom Spiritom, tam som ho doniesol na nejakú spoluprácu. Potom vzniklo Molly s Egom, tam sme začali robiť na tom tracku. Takže prvé rapové tracky akoby s Benom, tak to bol náš nejaký spoločná práca toho, ako ho dostať do rapovej scény. Ako ho dostať preč z tých všelijakých otevření obchodního domu a slavnosti neviem čoho. No jasne. Tak proste ho dostať, akoby spraviť z neho interpreta v podstate takého plnohodnotného. To si udělal podle mě jako skvělou práci, protože jenom hrstka tvůrců, co prošla vlastně tou Superstar, tak jako se dneska reálne tou hudbou živí nebo sú nejakým spôsobom relevantní, takže... Jasné. No najlepšiu prácu na tom samozrejme odviedol Ben. No, jasne. Takže ja som mu s tým pomáhal, ja som mu vtedy povedal svoju predstavu o tom, ako by som s ním chcel robiť. Vtedy sme aj, akoby ja som prišiel zase samozrejme s takým nápadom teda, na ktorý som bol rád, že to prešlo aj v rámci jeho manažmentu, že som mu povedal, že ako tú časť, slovenskú časť, ako ho budem zastupovať, tak budeme odmietať všetky otvorenia obchodných domov, všetky takýto program, čo znamenalo v tom čase, že sa pripravuje o dosť veľkú časť zisku, vieš. Takže, ale ja som povedal, že ak z neho mám naozaj, ak ho mám dostať do rapovej scény, tak ja nemôžem, aby on bol proste, vieš, na chodovie v Bratislave, alebo Bratislava nemá chodov, ale aby som to tak nejak akože prirovnal, aby bol v obchodnom dome ráno a proste večer sme sa zatvorili do štúdia a robili proste rapové tracky, vieš. Takže to mi prešlo, akoby v tom manažmente a akurát mi povedali, že ale v Čechách to musíme robiť, lebo proste potrebujeme peniaze, ale že OK, na Slovensku to spravíme takto. Takže na Slovensku sa naozaj nebrali tieto koncerty a makalo sa na jeho rapovej scéne, no. Či na jeho rapovej kariére, ktorá je fenomenálna. Takže som rád, že mám tam aj ja nejakú malú tečku na tomto. Takže a prečo sme sa o tom začali baviť? No, já si myslím, že důvod, proč se bavíme vůbec o tomhletom, je, že v té rapové a hudební branži seš tak vnímaný, že já když jsem se potom podíval na YouTube a já si furt koukám na ty subscribery, protože to je pro nějaký východisko, to je, jestli to dělám dobře, tak jsem koukal na Fuck Them, což je vlastně YouTubeový kanál, pod kterým vychází hudba, kterou ty nějakým způsobem jako zastupuješ. No ten kanál má dneska 1,8 milionů subscriberů, jsou tam jakoby věci, co mají prostě miliony views, takže ty si vlastně vybudoval na Slovensku něco, co mělo dokonce i přesah i do zahraničí. Víš, takže jak vlastně vzniklo, protože ty si vlastně dělal teď už vím v Žilině, Queens, a já jsem o tobě slyšel, že ty jsi tam dělal vlastně rapový mejdany
který ale nebyly úplně jako propagace rapu, ale spíš propagace toho obchodu, tak jak vlastně byl ten transition z podnikání Queensu na to, že si vůbec začal se pohybovat v té hudbě. Presne takto, no. Bol to pre mňa taký v podstate marketingový nástroj na to, aby som propagoval v podstate to, že Queens existuje. To bol vlastne aj moja dohoda s majiteľkou českých Queensov v tom čase, že ja si zoberiem, akoby, že to udeláme v úvodzovke ako franchízu, že si vezmem taký ten Queens, lebo ja som od nej bral ten tovar a ja vravím, že tak čo budem si vymýšľať nový názov, ty už máš ten názov, nebol to vtedy ešte taký, že ten brand, ono to nemalo poriadne ešte ani logo, ani nič, ale bol to Queens a ja vravím, že OK, tak spravím aj ja Queens na Slovensku, zoberiem si Queensy, máme jednoho dodávateľa akoby toho tovaru, ja budem makať na tom marketingu, lebo v tom som podľa mňa silnejší, alebo v tom čase som mal rôzne nápady na to, ako to propagovať tú značku. A tá Lenka práve, majiteľka tých českých, tak ona sa vlastne zase fokusovala na to, že na tých dodávateľov, odkiaľ zohnať ten tovar. Kde proste zháňať všetko to, čo budeme predávať, a ja som sa sústredil na to, aby o nás všetci vedeli. Takže vlastne som prišiel s plánom. Začal som organizovať proste mejdany pre pre našu klientelu. Začal som robiť rapové koncerty pod názvom Queens Mejdan. Vieš. Takže už to bolo také, že už najednou všetci vedeli, že idú na koncert proste nejakého interpreta, ale že to má niečo spoločné s Queensom. A v jednom čase, ja si pamätám taký moment v Žiline, bol som na koncerte, bolo tam asi 1500 ľudí, ja som stál akože u toho DJ-a, díval som sa na ten crowd, počujem, prísahám, 90% ľudí, čo tam bolo, mali od nás mikinu. Ja som poznal tie mikiny, všetko proste, ja som videl, že my sme ich tu obliekli kompletne celé, my sme tu vybudovali proste podhlubie rapovej klientely. Ja som obliekal pravidelne veľkú časť reperov, akože slovenských. Oni, chalani z Bratislavy mi pravidelne písali, či viem im zohnať biele Air Forcey, či viem zohnať Air Maxy, či viem zohnať proste hocičo. New Airy sa vtedy strašne ťažko zháňali. Akože to je teraz naozaj... snapback era, že jo? Áno, ako naozaj veľká časť tvojej klientely, myslím, že alebo takto poslucháčov nebudú si ani vedieť predstaviť, že o čom rozprávam, že aké z toho je teraz nadšenie. Lebo toto je niečo, čo si kúpiš vlastne v podstate už ve večerce. Ale my v tom čase zohnať New Airu alebo Air Force, tak to bolo úplne crazy. Takže vlastne takto vznikol ten marketing na Queens. A ak som to aj súbežne robil, tak samozrejme tie moje eventy rástli. Dostali sme sa do jedného bodu, kedy mi naozaj chodili, že obrovský objem, že mi hrali úplne všetci československí interpreti na tých mejdanoch, mal som tam veľký počet ľudí a ja som opäť, ako som začal radiť akoby tejto Lenke, že ako by mala robiť s tým biznisom, tak som začal aj hovoriť rôzne rady interpretom, že čo si myslím, že by mali robiť v rámci ich kariéry, a vtedy to bolo hlavne primárne chalani z mojej reči, že som im hovoril, že sú jedni z najkvalitnejších interpretov, akí kedy boli na Slovensku ako kapela, bola to aj moja najobľúbenejšia rapová kapela, ale robili to strašne punkovo, mali to proste, nerobili to vlastne v podstate nejak. Oni vlastne spravili len hudbu a nechali to tak, nech sa to nejak deje. A ja som tedy povedal, že proste musia to uchopiť trošku inak. A mne vtedy dali ja som dostal ponuku sa stať ich manažerom možno za rok asi 4-krát, že mi to pripomenuli. A ja som vtedy hovoril, že ja sa venujem Queensu. Ale prišiel som do bodu, keď som si hovoril, že už som mal asi 5 rokov ten obchod, alebo 4, 5, že už tam nemám čo dosiahnuť moc, že ma to už moc nebaví. Akože všetko... Hotový produkt. Biznis to išlo, vlastne. Vieš, peniaze to vyrábalo, generovalo to, ale už si hovorím, že trošku tu strácam čas, chodím tu do toho obchodu proste, a mal som aj predávačku, ale ja som tam veľkú časť strávil v tom obchode, pretože najväčší biznis som vždycky spravil, keď som tam bol ja, pretože som tým ľuďom radil aj, že čo si majú kúpiť, alebo som ich dokonca aj odrádzal koľkokrát, že prosím ťa, to sa nekúpuje, si to nehodí sa ti to, si úplne dogabaný. Čo teraz by sa to dalo nazvať, že som robil stylistu našej klientele. Ale takže ja som tam aj trávil dosť veľa času a potom si hovoril, že akože koľko chcem ešte tu predávať trička a mikiny v tom obchode, vieš? Že sa chcem posunúť. Čas sa posunúť, no. Tak som vtedy tak som sa rozhodol, že ukončím Queens. Ja som to nechal vtedy mojej bývalej priateľke, že ak chce, nech sa ona o to stará, ale že ja proste, my sme sa aj rozišli akože po rozchode, ale ona šla tak divnou nejakou cestou pracovnou, tak som jej hovoril, že či nechce či toto je to rozbehnutý biznis, v podstate všetko jej vysvetlím, čo vlastne má robiť a jej to odovzdám. A že ja sa idem venovať práve
manažovaniu akože mojej reči, kde následne na to prišlo potom ten Ben Kristoval, takže som vlastne robil vtedy s Benom. To už byl ten moment, kdy si založil Fuck Them? Ne, to bolo I Love Party Production. Okay. To bolo I Love Party Production, bola agentúra, alebo značka, pod ktorou som robil koncerty, ale zároveň som už potom začal manažovať akoby tú moju reč, kde som im začal akoby aj vydávať hudbu ako manažér, pretože v podstate neboli labely, alebo boli labely, ale proste nedávalo to zmysel, že proste sme si to robili sami všetko, alebo v tom čase som to teda robil ja, financoval som to nejakým spôsobom, tak som tam dal značku, že nebude to, že Jakša vydáva toto CD, alebo je to I Love Party Production. A napríklad prvý album HH Crew Vlna vyšla pod I Love Party Production, to je ešte ILPP stále. OK, to ešte nebol Fuck Them teda vôbec. No, to ešte nebol Fuck Them vôbec práve. Len tým, že ja som stále tak preskakoval a v tom čase, že som robil som s Benom Kristovalom. Robil som s Mikeom Spiritom, robil som rôznymi interpretmi, s ktorými ale napríklad v tom čase H-Crew a Gleb, v tom čase, čo sme spolupracovali, tak to nebolo úplne ten istý druh rapu, akoby. Tak som si vtedy hovoril, že nemôžem úplne na chalanu lepiť nálepku I Love Party Production, ktorá bola nalepená napríklad už na Benovi, hej. Takže vlastne nejakým spolupracom. Tak vtedy som prevzal akoby názov Fuck Them od chalanov, ktorí si to použili akoby na nejakom tričku ich merčovom, že H-Crew a mali tam, že to bolo taký skôr také vyjadrenie toho, že Fuck Them. Vieš, jasne. Ale oni jak si to oni jak to aj vzniklo, tak rovno to aj v tom nemali nejakú ambíciu v tom pokračovať, mne sa to páčilo, tak som vtedy prišiel s tým, že by som to ja prevzal a že by som to celé robil pod Fuck Them a že všetko vlastne, čo ideme spoločne robiť, tú spoluprácu, tak budeme nazývať Fuck Them. Okay. Ale ja som často akoby veľmi pravidelne, aj v najväčšom píku, keď sme robili, keď sme už naozaj boli spojení so 6ix9ine, s rôznymi interpretmi, tak v rozhovoroch sa o nás vždycky akoby snažili nás škatulkovať, že Fuck Them je hudobný label. A ja som vždycky hovoril, Fuck Them není hudobný label. Fuck Them je kreatívny dom, my tam robíme hocičo. Já jsem to tak vnímal třeba. No, já jsem vnímal, že vy jste dělali merch hodně, že jste dělali hadry a tak. Ne, ale ja som robil aj kuchárske relácie s Účkom, hej, čo je kreatívny, teraz akorát kreatívny riadiť, alebo kreatívny hlavný hit šéf Ambiente, hej. Tak s ním sme robili kedysi akoby sériu kuchárskych videí, ktorí tiež boli Fuck Them. Vieš, takže ja som sa nikdy nechcel úplne tak akoby zaškatulkovať, že tá moja práca, čo je akoby zároveň moje šťastie a aj moje prekliatie. Šťastie je to samozrejme tým, že ja nemám obmedzenie v tom, čo robím a ja si robím vlastne, čo chcem. Prekliatie je to tým, že ľudia ma nevedia úplne zaradiť, že napríklad že nikoho by napríklad nenapadlo, mám niekoľkých klientov, ktorým vytváram vizuálnu identitu, hej, ich firmy celej, kompletne. Ale nikoho nenapadne, že to niečo robím, pretože ja nie som reklamná agentúra iba. Vieš, ja proste som kreatívec, ktorý robí všetko. Vieš, robím reklamy, som robil, vieš, od Superstar cez Let's Dance a cez podobné veci, ale že nevenujem sa len čiste striktne jednej veci a potom sa ma tak ťažko zaraďuje. Takže ono to je aj šťastie, nešťastie. Má to svoje obě dvě strany mince. A som s tým pohodil úplne presne, že takto by som v tom pokračoval. Tak vypadá to, že se ti daří. A vlastně to, co jsem se chtěl určitě zeptat, ty si teďko ohlašoval, že 6ix9ine bude v Evropě. A mě by zajímalo, jak ty si... Já jsem pochopil, že Dalibor ho nějakým způsobem objevil, ale jak se vlastně stalo to, že měl klipy s klukama tady na Slovensku a co si tak pamatuju, tak přesně on měl méně sledujících než ty a pak se z něj stala prostě taká obrovská jako hvězda, kterou zná dneska úplně každý. Vieš, čo to áno, presne Dalib stojí za prvým kontaktom so 6ix9inom a v tom čase sa volal Tekashi. Tak to je Daliborová práca a oni ho oslovili vtedy, oni v tom čase vlastne pracovali na albume Vlna k H-Crew a oni ho tam mali ako hostia. Myslím jediný host, no asi hej. Ego tam myslím, že má ale iba nejaký, nie part, ale áno. Tak nie, aj Gleb je na albume, sorry. Každopádne zo zahraničných hostí to bol jediný host. A oni s ním začali spolupracovať, nahrali vlastne Rolling Stone track
A ako to vlastne aj vzniklo, tak tá spolupráca aj akoby skončila. Oni to aj nejak... Viem, že dokonca aj, že Tekashi v tom čase chcel ešte nejak aj meniť tú svoju časť akoby toho tracku, alebo chcel niečo zmeniť a už aj písal chalanom, ale už nedostal od nich odpoveď. To viem, že mi o tom vtedy hovoril akoby, že s ním vlastne nikto už potom nekomunikoval. Že vlastne vznikla tá spolupráca a tým to aj celé skončilo. A mne to prišlo sympatické. Ja už som v tom čase nejak začínal chodiť aj do New Yorku, bol som tam nejak tak akože pravidelnejšie a ja som vždycky, keď HH Crew mala nejaký koncert a chalani hrali, keby ten Rolling Stone, tak ja som si to natočil na telefón a poslal som to tomu Tekashimu, neviem v tom čase, či ešte na Facebooku alebo niekde, že sleduj, že to, čo ste spolu spravili s chalanmi, takže to žije ďalej a že je to populárne, je to super. Lebo on bol napríklad tiež v jednom momente, keď ja som sa s ním stretol v New Yorku, on bol taký demotivovaný robiť hudbu, on sa chcel dokonca stať hudobným režisérom, lebo on skoro všetky klipy, ktoré vlastne má svoje natočené, on si ich aj režiruje. On je proste v tomto akoby Takže on vlastne skôr videl svoju budúcnosť nejako interpreta. On to videl a práve napríklad tieto videá a to, že vlastne tá pesnička z H-Crew nejakým spôsobom funguje, mal energiu a videl, že tých ľudí to bavilo, tak jeho to zároveň aj mu to pomohlo mu to dať akoby ten boost k tomu robiť hudbu. Hej? Takže toto je napríklad tiež taký super detail, že bez toho Dalibora by to nevzniklo nikdy tá pesnička, ale zároveň ak aj vznikla, tak to vlastne celé aj skončilo, hej, tá spolupráca. A keby proste, ja si pamätám, že sme chalani hrali na Votvíraku ako H-Crew a tam je vždycky strašná masa ľudí proste a ja som tam natočil odtiaľ presne ten Rolling Stone, jak tam zafungoval na tých ľudí. A to som posielal vtedy tomu Tekashimu a on bol z toho úplne hotový. Bol hlavne rád, že s ním niekto komunikuje v rámci Slovenska. Keď som prišiel do New Yorku, tak ma oslovoval, či sme sa vieme stretnúť, len on žil v takej pochybnej akože štvrti, do ktorej sa mi fakt nechcelo ísť. A to ja som v tom čase býval v Harleme, hej? Že pod nami o poschode nižšie žila akože krekerka, akože úplná, ktorá keď si išiel zaklopať, že robí bordel, tak ti otvorila s hrncem, s horkým olejem, že to na teba srkne. Proste asi predstav, že v takej časti som tam býval a ja som nechcel ísť akoby za Tekashim. On za 6ix9ine, lebo on býval ešte v horšej proste štvrti. Ale nakoniec som šiel za ním, zoznámil ma so svojou mamou a ten príbeh začal pokračovať tak, on ma vtedy tiež som dostal ponuku, že či by som mu nerobil manažera. Ja som vtedy, už v tom čase som bol taký trošku akoby z pozície manažera otrávený, lebo mi to prišlo ako strašne nevďačná práca, tak som povedal, že ja už nikdy v živote nebudem nikomu robiť manažera, ale keď budem robiť so interpretmi, tak budem s nimi robiť tak, že bude s nimi robiť môj label alebo moja firma nejaká, že to bude že to, keď ja budem pomáhať tomu interpretovi rásť, tak to bude pomáhať aj takže to bude rásť aj akoby, že nie len akoby popularita môjho mena, ale hlavne toho brandu, za ktorým to bude stať. Takže som sa s ním dohodol, že OK, že mu budem pomáhať akoby s hudbou, ale že to bude práve v tom čase ešte pod I Love Party Production, no tým sme ešte neboli faktem. A že mu ale v Amerike nedokážem pomôcť, lebo proste som tam nemal kontakty, tak som mu vymyslel akoby taký marketingový plán, že ja ho zoberiem na Slovensko, spojím ho s našimi, my už sme tu mali akoby nejak etablované, že ja už som v tom čase robil koncerty aj rôznych nejakých zahraničných interpretov a podobne, tak som povedal, že ja ho tam všade strčím, kde sa len bude dať, kde tí proste ľudia budú. Bez toho, aby proste ho tu ľudia poznali ešte nejaký vo veľkom. A to sa presne stalo, ja som organizoval v tom čase akurát koncert ruského interpreta Faraona, ktorý mal koncert v Prahe a myslím, že v Bratislave. A ja som sa s ním tam dohodol, že on tam bude vystupovať ako 6ix9ine, ako jeho predkapela. A on s tým súhlasil a normálne týždeň pred tým koncertom mi volal ten ruský manažer Faraona, že on si nepraje, aby tam vystúpil nejaký 6ix9ine, že on nechce. A ja som ale bol aj v kontakte našťastie v tom čase s Faraónom a Faraón mi povedal, že ne, v pohode, ja som s tým OK, aby tam vystúpil. A on bol taký striktný, ten manažer, on prišiel 2 dní skôr do Prahy a normálne on si stál za tým, že on nechce, aby tam proste vystúpil. A vieš, že proste, že on si to nepraje, neželá. Ale čo ja som samozrejme fakt dem. A ten 6ix9ine tam vystúpil, bol to jeho úplne prvý koncert v živote, ja som mu podával mikrofón. Počkej, první koncert v živote měl prostě u nás. Áno, tady. To bol v Prahe jak sa volá ten klub? Cihel? Nie, neviem, niekde. Určite ľudia to budú si pamätať, ja si nepamätám už ten názov.
Napište do komentu. A ja som mu dal mikrofón do ruky a on mi vtedy hovorí, že on bol strašne stresný. On hovorí, že ja to nedám úplne, objímam ma furt, akože chvíľku predtým, než tam šiel na ten koncert, on bol úplne hotový. Ale keď vyšiel na to pódium a začal repovať, tak on to zožral tam úplne, získal si strašne veľa akože tú podporu tých fanúšikov a potom to už išlo, no. To už šlo. To už sa potom, a inak vďaka aj tomuto, že vlastne tam vystupoval v rámci s Faraónom, tak jemu vznikal práve v Rusku fanbase. A toto bolo to veľmi dôležitá zásadná vec pre 6ix9ine, akoby v jeho úplných začiatkoch, že v podstate sa dostal nejakým spôsobom k ruským fanúšikom. V Rusku mu vznikal výborný fanbase, vznikal mu tu, v Čechách mu vznikal fanbase, na Slovensku, takže presne ten marketingový plán bol, že ja mu pomôžem sa spraviť akože hviezdou v Československu a vráti sa do Ameriky ako známy človek. Ale Američania vlastne nebudú chápať, ako je možné, že tento chalan proste z Bušviku je známy v Európe. No a presne toto sa vlastne presne stalo. A ja som ešte tesne predtým, než sme vydali Gamo, tak som mu naplánoval takú túr, ktorá bola, že Varšava, Paríž, Petrohrad, Sankt Petersburg. Jo, a myslím, že tieto 3 miesta. A sme absolvovali takúto malú európsku túr. A jak sme ju plánovali asi mesiac, tak medzi tým sme vydali Gamo. A Gamo sme vydali 4 dní alebo týždeň predtým, než sme išli na tú túr. No a to Gamo proste totálne vystrelilo, takže vlastne to všetko akože tak krásne zapasovalo, že ono to nebolo len, to bolo aj obrovské šťastie toho, že sme sa nejak stretli v tom momente, investovali sme všetci do toho veľa energie, veľa času. Ja v tom čase aj dosť veľa peňazí, lebo proste získať, alebo dostať sem Tekašiho, vieš, to tiež nebolo, že on nemal prachy vôbec, vieš. Ja som mu platil letenku a ja som mu platil letenky, že mňa vyšiel Tekaši, ja neviem, 1500 €, 2000 € a na účte som mal 2700 €, vieš, mojich osobných, že ja som väčšinu mojich peňazí investoval do toho, akože vedel som, že proste sa z nejaké predajú tie lístky a že on napríklad z prvých koncertov nemal odo mňa nikdy peniaze, pretože vždycky všetko išlo do toho nákladu, ktorý som ja dal na začiatku do tohto, vieš. Takže my sme si až na konci potom šerovali, že OK, tak zaplatíme, že z toho koncertu zaplatíme letenky, teraz toto, nejaká režia a teraz ten zisk ideme deliť a delili sme si 600 €, vieš. Neviem, tomu si predstav, vieš. Takže z toho sa stále smeje, že v Brne ako na Flede sme robili ten koncert a tam sme prerobili, hej, na 6ix9ine. A po koncerte išiel medzi ľudí a jeho sa tam nikto nevšimal. On bol z toho taký, vieš, že OK, vieš, že on sa z toho smial strašne, akoby, že teraz samozrejme asi aj tiež, ale... Takže no, toto je príbeh 6ix9ine, ale pri tom YouTube, keď sa vrátime, sme sa bavili, že vieš, ja som ten YouTube kanál založil, pretože som potreboval niekde uverejniť v podstate videopozvánku na koncert, ktorý som organizoval a nevedel som, že kto by mi ju uverejnil. Tak som si proste založil vlastný YouTubeový kanál. A postupne samozrejme som to transformoval do hudobného nejakým spôsobom a málo kto teda ale vie, ja by som na to inak tiež zabudol, že na našom YouTubeovom kanáli úplne prvý track pod značkou Fuck Them, tak vyšiel akoby Vinny Chase s Frenchom Montanom. Ja som bol v tom čase akoby dosť v spojení práve s Vinny Chaseom, takým newyorským interpretom. A on mal track s Frenchom Montanom a on mi ho daroval ako na rozbehnutie môjho YouTube, akože mojej aktivity v rámci Fuck Them. Takže vlastne toto bol úplne prvý moment. A teraz som vlastne zistil, že vlastne ja mám u seba na YouTube, u mňa vyšiel aj okrem teda Trippie Reda, okrem toho, že tam je Gucci Mane, okrem Riff Raff tam je, tak ja tam mám aktuálne, čo viac tým ľuďom poviem, že tam mám Central Ceeho, keď bol malý chlapec, to bolo pred 5 rokmi, keď vyzeral ako malý chlapec. No jasne, ešte absolútne nebyl v povědomí takže Central C vlastne začínal na Fuck Them YouTube kanálu, hej. Tak to je masakr. Ty jsi takový lovec talentů vlastně, že tím tak přemýšlím. No. Takže skôr asi som mal vždycky nejakým spôsobom možno intuíciu toho, že by to niečo mohlo fungovať. No. Asi úplne vyslovene, že by som hľadal niekoho, kto by bol talentovaný, že mu chcem pomáhať, to nebolo nikdy. Ja som vlastne v podstate popravde, že nikdy v živote neoslovil ani jedného interpreta, že s ním chcem spolupracovať. Mne vždycky bolo akoby zo strany interpreta ponúknuté, že či by sme spolu niečo nerobili a keď som vycítil ten potenciál toho, že by to mohlo fungovať, tak som do toho šiel.
Ale nikdy som nehľadal akože si prácu v podstate, keby takto, že s interpretmi. Ty jsi dělal fakt jakoby se spoustou lidí. Teďko v tuhletu chvíli vlastně jsem dlouho, že my se známe vlastně skrz sport, že jsme se hlavně poznali a tak a vlastně za poslední třeba 3 roky jsem jako nevnímal, že by si se v tomhletom odvětví nějak jako pohyboval nebo angažoval. Dal jsem si pauzu. Dal si pauzu, dal si dovolenou od rapu a od téhletý kultury a najednou boom a vyšel podle mě nejlepší klip od Ektora, co jsem kdy viděl. Ktorý si dělal ty? To som aj ja presvedčený o tom, že je to jeden z najlepších, určite jeho najlepší klip si myslím, lebo sme mu donesli úplne iný druh estetiky. No úplne, Borec je tam jinak oblečený, všechno jinak. Hej, to bolo aj keď ma oslovil Ektor, že či by som do toho šiel, tak vtedy bola aj práve dohoda, že naozaj, že OK, že poviem do toho, ale úplne kompletne to musí byť v našej réžii v podstate, lebo vieme, že Ektor je naozaj veľmi, by som povedal, náročný klient, ktorý presne vie, čo chce, čo je akože skvelé v nejakom momente, ale ak sa mám podpísať pod niečím, na čom idem robiť, tak v podstate sa nemôže ísť úplne podľa predstavy toho klienta, lebo to potom nie je moja práca, ale je to vlastne jeho práca a ja mu to spravím. A ja si myslím, že vo veľkej miere tých jeho klipov vždycky to šlo akoby skôr takto, že sa robilo presne to, čo Ektor úplne chcel. A so mnou, keď sme robili, alebo keď robil s mojím tímom, tak nám dal úplnú dôveru v podstate. Samozrejme si povedal, akože čo mu bolo komfortné, čo mu nebolo komfortné, ale myslím, že nám dosť vo veľkej miere dôveroval. Ja keď som mu poslal prvýkrát, že počujem že bol by som rád, keby si mal na sebe tento Casablanca set, ktorý nás ale vidie 2000 € alebo niekoľko, ale budeš to mať v 5 záberoch. Vieš. A teraz mu vysvetlil, že kúp si niečo, čo vlastne nebudeš asi pravdepodobne nosiť. Myslím, že ja neviem, či o tom, že či Ektor vlastne odtedy mal na sebe ten Casablanca set a že čo s ním je. A v tom čase akoby tá Casablanca ešte bola aj zároveň, že vysvetliť niečo, že no není to Balenciaga, nie je to Givenchy a bolo to ešte tak pred takým hypom tej Casablanky. A vysvetliť, teď to vidím hodne často. Áno, a teraz mu vysvetli ešte, že vieš čo, je to fakt drahé, ale je to dobrý brand a ešte je presne, že má takú kredibilitu, že není to ešte proste Givenchy, ale je to super proste. Takže pokračovali jsme s Jak Show dál na herohero.co/Davidlu, komunita lidí, kteří podporují můj obsah, hardkoroví fanoušci, díky kterým podcast, kdo to může říct, může růst a může fungovat na 100%. Díky moc všem. A vidíme sa tam, tady je menší ukázka toho, co všechno sme stihli ešte probrat. Na čašníci vedia, že keď prídem do reštaurácie, tak to kuchárom aj povedia, že počúvajme, ale musí to byť na ten talíř, musí byť fakt hezký. Jo, jakže je tady. I ty vole, jakže je tady. Připrav si ty ten. Inou brokolici, inou. Po roce bys měl obrovský YouTubeový kanál a stačilo by jenom točiť to, co ty väčší děláš. ako s 2 miliónmi followermi, ktorých mám. To asi ne. Tak zás som si spravil selfiečko a vrajím, ale tak mám dobrý feed, že dal som si to tam. Je to pro tebe už i nějaký koláč třeba příjmu, který určite máš, rozhodne že... áno, je to aktuálne to naozaj veľký. Koho profil najradšej sleduješ, tak ja sledujem svoj. Leva, pravá. Si tady zacvičíme. A umieš si zuby, ponaťahuješ fascie a podobne. To je profil, ktorý ma samozrejme veľmi baví.